Všetci sledujte Krihina. Ahojte priatelia, zdravím vás pri novom videu. Dneska mám špeciálneho hostia, moja matka. Toto je moja matka, porodila ma keď mala 12 rokov, je to tak? Je to tak. Nachádzame sa už vo fitku, čakáme kým zapíše pumpa. Ja som taká, viete, za vodou. Či čo ja som chcela povedať? Ja som chcela povedať, že... Nepadlo mi to slovo. Za dobou. Na 19, ja som porodila v 12, takže... Chcem sa inak veľmi pekne poďakovať za ohlasy, ktoré som dostal v minulom videu. Pozdravujem chlapcov, ktorí sa s nami fotili vo fitku spoločne s Harrym. No peknučky. Ja som až teraz zistil, že monetizácia na YouTube je taká, že vy musíte mať tuším 1 000 000 zhliadnutí na shorts, aby som mal vlastne monetizáciu a mne sa fakt, že nechce robiť shorts. Čiže toto vlastne je charitatívna... Tak ale reelska by išli. Ale ja musím robiť shorts na YouTube, aby som mal monetizáciu. Ja nemám rada Harryho. Prečo? Lebo je z Liptova. Štvrtok som sa inak dohodol s Harrym, že pôjdeme cvičiť. My sme boli aj tento víkend natáčať inak s Harrym video, akurát, že nevyšlo, lebo obidvaja sme tam mali depresie a boli sme strašne moc deep. A môžem z toho sem použiť nejaké časti, ako vyzeral ten tréning nedelný s Harrym. Je ujebaný na hlavičku. To je kokotko vyjebaný, to je presne kto to je, má ho pičik. Do piče, vyjebanej. Čiže asi preto nevyšlo to video. Pocity? Som dobre napumpovaný, moja frajerka ma podporuje, teda mama, čiže som nadšený. Greg ma dobre napumpoval, ešte jeden cvik na chrbát. Keď docvičím chrbát, dám dole pump cover, na biceps, na triceps, potom dáme bočné ramená ako vždy, nech sú veľké. Máš väčší biceps, ak viac z nejakého dôvodu, to nevadí. A ideme ďalej cvičiť, lebo moja žena stagnuje. Matka. Mother. Priatelia, pri tomto cviku si vždy tak hovorím, že za mamínu, za ocina, za frajerku, za brata a tak. Povedz niečo dobré publiku. Čo by si, keby toto je tvoja posledná veta v živote, čo by si odkázala? Choďte terapeutovi. Všetci. A ľúbte sa. Ja som dneska volal psychiatrovi, že zdravíčko, že 1. marca mám ten termín. Ona, že musíme to posunúť o 2 mesiace. A hovorím, že prečo? Ona, že ja už nenaberám nových oných. Dneska som jednému súkromnému volal, on je z Nitry a hovorím mu, že... Ty máš 2 mikrofóny. A hovorím mu, že ja by som chcel objednať akože ku vám ako na psychiatrovi. A on taký, že ale že ja som terapeut. A hovorím, že však ale veď som bol, akože som dostal odporúčanie, že vy ste akože dobrý... Psychiater. Čože? Psychiater. A on, že ja som bol, ale že už som len terapeut. A on, že terapie už mám, že ja by som potreboval, ne? Tak ja ti zoženiem, ja sa popýtam. Nepotrebujem. To povedia vždy muži a vždy potrebujú. Ja terapeuta, terapeutku ani psychiatra, pretože viete čo mám? Pretože mám 16 činky, 90 PR-ku bench. To je pre mňa lepšie ako nejaký terapeut alebo psychiatr alebo psychológ. A krek, presne tak. Fialový. Male to je môj loneliness obľúbený score. Psychoterapeut. Dať si trošku kreku fialového a som šťastný a nič viac života nepotrebujem. Ako sa máš, synček? Čože? Ako sa máš, synček? Na piču. A viete prečo? Lebo som nedostal Food Job Friday som nemal, potom budem šťastný. Priatelia, svojej matke musím dať mikrofón, ktorý mi vypadol asi niekde. Opa. Ne, no nič priatelia. Nachádzam sa tu na tomto krásnom cviku, kde dám posledný pump a potom sa presúvame na triceps a potom si dáme nejaký pumpček.
aké... Ja som taký tenký, ty kokot, to je v Čo, piči. jebe ti? Mal Tenký som mal jak si počuť, piča. čo som hovorila. Nepočul som, nevadí. Proste musíš povedať niečo, čože nikto nevie. Môj frajer má 20 cm pet. Má malú ručičku, takú škôlkárskú porciu, ako mám aj v nohaviciach. Ideme si... Ahoj priateľ, čau. A ideme si zacvičiť bočné ramená, čo bude oficiálne posledný cvik a séria. A kedy tohto dňa. kedy dáte pump cover? Teda pump show? Čo kedy ukážeš pumpu? A pumpu máme v garáži. Jedine tak. Ja sa proste tak hambím a ja kokcem proste. Ja kokcem. Dúfam, že toto bude vidieť moja mama. Priatelia, to je dneska všetko s mojou ženou, teda matkou. Ďakujem za sledovanie, budem rád, ak mi zanecháte follow na mojom Instagrame Aj na mojom. alebo na Instagrame mojej ženy. Tu máte obidva Instagramy. Ja vám ďakujem za sledovanie. Máme takú dohodu, Zlatko, že v každom videu máme múdrosť na záver. Chcem, aby si vlastne ty vymyslela dneska tú múdrosť na záver. No stopni, ja neviem, si musím porozmýšľať. Kým sa moja žena rozmyslí a prestane hľadať nejaký citát na TikToku, tak ja by som vám chcel odkázať všetkým, čo cvičíte. Achieve failure or become one. To je za mňa veľmi dobrý quote, čo mi niekto napísal pod môj TikTok. Čiže týmto ťa pozdravujem a je to veľká pravda, lebo buď cvičíš do zlyhania, alebo si zlyhanie. A moja žena už určite niečo našla. Nenašla. Ja som proste pod nátlakom, ja som veľmi múdry človek. Týmto sa chcem oficiálne poďakovať mojej žene, že sa dneska zúčastnila videa. Dúfam, že to nebolo posledný krát. Podľa toho, ako budeš poslúchať. A priatelia, vám prajem pekný zvyšok dňa. Bye! A ahojte priatelia, vidíme sa zase na budúce.